Čaute ľudia, more. Ideme robiť preskúmavačku v neznámom mieste, ale ideme poďme do pivnice. Hej. Dobre. Tak pôjdeme do pivnice. Ty svieť. Takže kúkajte, sme v pivnice. More železo je víno na to. Železo je víno. Ideme do pivnice, no takže... Aj flašky rozbité. Aj flašky rozbité, tam je tak. Tu je tak. Poďme Luka do tej. More, skoro zomrela. Nevadí, ideme ďalej. Ideme hore, alebo ešte preskúmame tu? Dole. Ešte tu, dobre. Ale Tak, tu je ďalšie. diera v stene zase. Tu. Tak. Tu majú zabetonované Tu. ešte s tým robené. Tu mám tak, more. A čo som chcel? Viete o tom, že tu sú duchy? Tu čo bolo? No nič, dobre. Dobre, ideme hore. Preskúmavame to teraz. Preskúmame tu. Nie A ja dám celkom, pačo, a ja dám. tu. Nikolás. Ešte vám musíme ukázať tu prvé poschodie. Ale Alex, nechoď na mňa, lebo to nebude dobre. Kúkajte. Tu je aká trubica. Zastav to už. No, Zastav. počkajte.